Pozrite si všetci, či máte dobre upevnený čip, či ho vlastne vôbec máte. Poď, Katka, poď! Adam, ideš! Dávaj za Kubom, dávaj, Kubo! Poď, Aďo, poď, Aďo! Poď, Maťo, Jožin, ideš? Poď, Ľubo, poď! Poď, Zuzka, poď zo stopy a poď. A poď. Miška, poď za ňou, ťahaj sa za ňou. Katarína, poď. Poď, Kubo, poď. Poď, Kubo. Poď, Lucia, poď. Poď. Poď, Emka, poď cez nich, poď. Výborne, poď. Poď, Laura, poď tu dodáva. O. Orma. Poď, Laurika, dobre. Poďte, nepozerajte. Poď. Natiahni sa, poď pred ním. Poď. Super, ideš. Super! Čo je, Tomáš? Krištucha letí.
Ťahaj, Zuzka, ťahaj! 150, 80, 61. Hop! Cieľ, hop! 132, 70. Poď, Vilo, poď! 136, 50. Dobrý ide. Poď, Ema, poď! Jojko, poď, Jojko, poď, výborne! Poď, dobre! Poď, Zuzana, zober! Dobre, chlapci. Poď, Joži, poťahni sa za nimi. Poď, poťahni sa. Výborne, makaj. Ťahaj! Poď, Maťo, poď, výborne. Poď, Vilko, poď. Poď cez nich, poď. Poď, výborne. Výborne, Zuzana! Poď. Miška je 10 metrov za tebou. Kaťa je 15 metrov za tebou. Poď. Do stopy a kožem. Poď. Poď, Miška, poď. Poď, Katarína, poď. Poď, Kaťa, poď. Výborne, poď. Super, ideš! Poď, Maťko, poď ešte. Stále prebieha review pretekýbehu na 30 km. Všetci už, dúfam, že všetci už odbehli. Dávaj, Milo, dávaj! Na ten severný 15 km okruh. Potom po 12. privítame tu cieľ. Zuzka, ideš! Zuzka! Nedaj sa! Dobre, super! Mládežníci vo všetkých svojich vekových kategóriách. Čelo, záber! Svojimi hlavami tu na tej. Zabehni ju súpeřov dole, rýchle! Poď. Zabehni ju! Je ti to cieľa? Super! Ideš, Kika! Poď! Hop. Poď! Nedaj si ujsť!
Nedaj! A ideš! Prihlásila na 30 klasičky. Tu v týchto mládežnických kategóriách číslo 97 Slováková, 27. prišla do cieľa, ale celkové v tej svojej kategórii bola 5. Už sme mali 40 minút na trati, na 30 km klasičky. Na 30 klasičky a posledné dokola, posledné desiatky metrov. Mládežníci. Poď, poď, poď! Kategória. Daj sa na bok, vyjde Aďo za tebou. Poď, Aďo, skús ešte poťahni ešte. Ešte dobehni! Tak môže aj sa stať. Poď, výborne, Lucia, poď, poď, poď. Osobného trenéra. Niko, nemôžu taký krutý, ne? Takže 2,5 hodiny.